Tréning je váš život a hľadáte dokonalé miesto na trénovanie svojich klientov? Bojujete s nedostatkom priestoru a poplatkami, ktoré ničia váš zisk? Ako mnoho trénerov môžete mať pocit, že vás brzdia posilňovne, ktoré viac berú ako dávajú. Monster Factory v Bratislave Petržalke vám ponúka moderný priestor na tréning bez poplatkov za prenájom. Užívaj si s nami slobodu trénovať viac klientov s najmodernejším vybavením. od kickboxu po crossfit. Nenechajte si uísť túto príležitosť. Vyberáme obmedzený počet trénerov, ktorí sa pridajú K nášmu elitnému tímu. Urobte ďalší krok, vo vašej trénerskej kariére. Navštívte našu webovú stránku, alebo nás kontaktujte. staňte sa členom tímu Monster Factory. Tréning je váš život a hľadáte dokonalé miesto na trénovanie svojich klientov? Bojujete s nedostatkom priestoru a poplatkami, ktoré ničia váš zisk? Ako mnoho trénerov môžete mať pocit, že vás brzdia posilňovne, Ktoré viac berú ako dávajú. Monster Factory v Bratislave Petržalke vám ponúka moderný priestor na tréning bez poplatkov za prenájom.